A ja som pri dnešnom rieku po dosť dlhej dobe, ešte za tie zvuky pozadí počúvam film, takže to bude, no nie ja, ale mám počúvať film, takže to bude trochu divnejšie. A je tu nový update, kde je vlastne to, čo som vám ukazovala. A dneska budeme začínať trošku inak, pretože začíname tu, takže môžeme ísť za to. Takže dneska budem zahrať Milo Bolaďovík, takže sa teším, protože mi čítam Mila Baba. Chudejšie vám poviem, o čom to je. Vlastne je to o Pick Me spolužiačka. Takže idem to zaniesť. No dobre, už musím ísť, fakt. Otvorte, prosím. Kto si klope, idem otvoriť. Dobrý deň. Takže vy ste pani Blažiová? Áno, som. Tak, to mi to vám píšte. Na čo chodiť na hodinu, kde sa učí len to, čo už viem? A cieľ štúdia je mimo dosah. A prečo si myslíte, že by bol mimo dosah? Včera ste mi ukázali... Ďakujem moc krát, dovidenia. ...že skúšku úspešne absolvovali pri... Ja, ideme sa spraviť unboxing. Ok, poďme to načiť na TikTok. Dobre, súhlasím. Kde mám telefón? Neviem, kde mám mobil, skašla to. Tak to naznačíme na tablet, no už fakt hrabe na počítač. To. Ok, takže čakujem, ideme s tom prenačnom TikTokovom videjku. A ideme si natočiť unboxing. Áno, unboxing. Moc sa tešíme. Hej, takže začíname prvým balíkom. Mne chýba jeden, ale som si kúpila 3 a už neviem, čo tam bolo. Nie, poďme počítať. A nie, dobré, fúha, už mám myklo. No dobre, nič sa nestalo, ľudia, hej. Už ho mám, takže idem si to otvoriť. Prvý balíček. Môžeš otvoriť ty. Mňam. To pôjdeme do ladničky, poďte s nami. Toto je mega, dúfam, že tam bude akože také zaujímavé. To vyzerá strašne dobré. Rovno si to tu aj nachystáme, pretože... Bože, dneska vlastne máme tú hodinu, to je tú zvieracú hodinu, ak sa nemýlim. Hej, no, však my chodíme na tie hodiny, tak musíme. Jep, ale tak to nevadí, nejak to tam pretapíme. Ale to vyzerá mega dobre. Jo. Tak sa nachystáme, toto je pekné, to si tu nechám. Ok, hej, tak poďme ďalšie otvoriť. Dúfam, že tu bude, bola som zavrieť, pretože zavri. Okolo 10 chvíľku to bude aj o tej Pick Me, nechápete. Takže ideme na ďalšie. Omega taška, a čo v nej bude, to ma zaujíma. To som sa objednala od také jednej borky. Omega, tam je kreditka a telefón. Omega. Telefón je pekný, ale že mega... Kreditka? Oh my god. To som ešte nezažila. Jupi, mám kreditku. Sice akože mám aj jednu, ale jupi, mám druhú, takže idem si to položiť sem zatiaľ. Som mega happy. Si dám potom tam. A ideme na posledný balík, ľudia. Oh my god, môžeme ísť dneska na piknik, čo na to? Ok, môžeme ísť na piknik, to by bol super nápad, jo. Takže čauky. Tak postnem to. A už by sme pomaličky mali aj ísť. Ok, proste ľudia, hej, smieva sa. Už by sme pomaličky mali aj ísť, tak poďme. Akože proste toto je internátový byt, no. Niečo také proste, hej. Akorát je vylepšený, lebo oni sú milionári. Nenávidím to zatváranie.
Tak môžeme ísť, ešte si dám skincare nejako je. Lucia Paulíniová, Katarína Valentková a Emil Spiša. Vyrobila STVR 2025. Sa pekne navoňame. A môžeme teda ísť, tak poďme. Či ja si zoberiem ešte mobil. Dúfam, že je všade zahasnuté, zahasím ešte sviečky. Môžeme ísť. Papadogiskovia. Ježiš zlatý. Papa. Kľúčiky ešte nemôžem zabudnúť. Tiežko peru, no dobre, kašlem na to, nechám odomknúť, dúfam, že ho nekradnú. Proste len zabuchnem, tak. Ideme. Ok, a toto som myslela, akože tie update, že sa namiesto loading tie postavičky. Ok, ľudia akože už proste super zlačené a už robia. Takže idem ja prvá. Pán Stelka, ale oni ma sikanujú. Ty vole, doslova som povedala, že idem ja prvá. Už ma fakt štveš, Klementína. Nešikanujú ťa. Doteraz som sa na teba pozerala. Ne, ty sa nepatenta. A ja som skibidi sigma rizla brosky. Ty vole, pomôž. Chcem ísť domov. No dobre, musíme to nejako zvládnuť, lebo keď to nedáme, tak je mi ľúto, ale... Dneska mám ešte volejbal, to je dobré. To je mega. Takže, proste musím... Ja som ju vyriešila, akože proste to doliešili a... Už nejak tak nad ránom. Proste, ja som to spravila, akože predtým bol deň a teraz je akože tak na podvečer. Ne, vy ste sa nepatate, ja tu spím. Takže, babi, dneska vám to šlo super. Môžete ísť domov, dovidenia. Jupi, neverím. Jupi, ja som taká šťastná, že môžeme ísť domov, na to fakt saralo. Takže nie, že by táto učiteľka bola zlá, ale proste tá pikmi borka furt ty vole skibidi ríza a mňa už to nebaví. To nie, ja nie som taká. Jep, nemusíme ísť. Tak, musím to takto brať. Toto moje, no som zabudla tam dať toto. Daj si to ku mne, lebo to tvoje testie ťažko zatvára. Takže nie, teraz musíme ísť na volejbal. Tak to si vyskúšam. To je zlaté. Nevadí. Tuturu, he comes the sun. Tuturu. Dobre, ideme do videnia. Ok, takže sme doma, poďme. Dobre, som len zabuchla, nikto sa nevykradol, poďme. Ideme na volejbal rovno, takže asi moc to nestihnem. Je to, čo sa mi stalo s domom? No dobré, srát to, hej. Asi nám to kto si poslal službu, klasika. Jo, ale mám to oblečenie, takže to je pohoda. Ja som si tam zavolala to na to prezliekanie a dobre. Nevadí, no. Si to položím tašku. Je ťažké získať informácie. Darovanie krvi je u nás veľmi prísne regulované. No mám toto. To je v Rusku? Petrohrad. Súkromná klinika ponúka krvné transfúzie na báze krvi RH0. Cieľia na milionárov, hviezdy. Je to ako zázračná kúra. Transfúzia pol litra krvi stojí 60 000 eur. A dopočítame ich maržu, liter tej krvi vyjde približne na 100 000 eur? Šialené. Áno, a vieme, že Jonathan... Takže musím sa tu vybaliť, pretože sa musím zbaliť akési veci na volejbalu a... Pozri sa, či niekto z kliniky prišiel nedávno do Francúzska. Ja si zoberiem toto. Ešte nejaké základné veci, ako je skincare. Dobrý večer. Ste tu dlho? Všetko OK? Dobrý si. Nie. Ja si zoberiem skincare. Máme 7 spôl. Aha, nemám ešte čosi. Niečo mi nesedí s tým kolom. Súhlasím. A zaberú si aj ty. Treba takáto zvrátenosť. Rafael,
Tak toto môže asi stačiť. Tak poďme, pretože vodu, flašku s vodou. Ja furt zabudem na tú fucking flašku s vodou. Mám recepty, to nepotrebujem. Ja nemám flašku s vodou. Upsík. Dúfam, že to má v tom obydárení pomoc. Dobre, takže ideme hľadať. No, ak našla som môj džús. Tak bereme džús, Raptor. Džús je dobrý. Ideme. Už konečne ideme. Hop. Ja som tu. Dobrý deň, pán tréner. Čau ti, babi. Ideme sa porozliecť. Dúfam, že príde pani trenérka. No to dúfam aj ja. Bo ak príde, tak toto bude best day of my life. Pretože pani trenérka is the best. Musíme si tu odložiť všetky veci, potom sa poďme ešte ponaťahovať. To dúfam teda, že sa poďme ponaťahovať, lebo ak sa nepôjdeme, tak budem nasratý. Lebo mám fakt bolia nohy. No dobré, takže budeme si naše hnusné dresy. Ale nie sú hnusné náhodou. Celkovo také, že byla. Všetci ostatní majú dresy, ale musíme mať, my sme imečik, tak dobré. Takže môžete začať. Pán Trnka. No, pani Trnky ešte prídu. No, tak dobré. Odohraj. Musíš mi nahrať. Prepačte. Ty vole, fakt. Zapúchal. No, úžasné. Nahraj. Op. Jej. Prestaň. Jupi, dali sme to. Jo, spolu. No tak poď, podávam. OK, len počkaj, dajte na môžu. Idem podať. Počkajte, tu nemám 200. Hop a hop. A má lopta. Tak. Hop. Haha, padla. Co sa deje? Pani trenérky prišli. Ahojte, babinky. Dobrý deň, pani trenérka, začka. Dobrý deň, pani trenérka, zbečka. Takže ja idem k vám, ja som bečko, tak ja si idem oddychnúť. Čujte, ačkarky, dneska sa poďme popriťahovať. Jos, bolia ma ruky. Takže. Poďte, hrajte. Crn. Ty vole, kto môže zvoniť? No, dobré, nemám to ignorovať. Crn. Ešte raz, kto si zazvoní. Kto tam je? Otverte mi, ja som nová. No, dobre, otváram. Tu je zase tá pick-me debilka. Dobrý deň, poď sa predstaviť. Babi, poďte sem. No, tu je tá pick-me... Poďme. Ahoj, Pečka. No to preto som rada. Takže, ja som Klementína a mám 11 rokov. Som Klaudia, mám 13. Počkajte, ja neviem, ako sa volá. Nie, to nie je Klaudia.
Ja som Stella, mám 13. Ja som Klaudia a mám 14. Ja som Andrea a mám 10 rokov. Musím si len, pretože mi vypadol zub. Ja som Kitty alias Vicky. Hej, to sa nemuje Vivi. No a mám 9 rokov. Takže ja som pani trenérka. Volám sa Stelka a mám 30 rokov. Ja som Anetka a mám 11 rokov. Ja som pani trenérka Alexandra a mám 24 rokov. Ja som pán tréner Jan a mám 45 rokov. Že bež do týmu, pôjdeš do Bčka. Ty teda pôjdeš do Ačka, hej. Ty vole, tak mňa trví. Čaute, papi. Čau. Ideme hrať. Poď bestia, ale ja musím ísť s ňou. No dobre, tak ja nespím trenérkou. Akože proste oni trénujú vo vedľajšej miestnosti, pretože oni potrebujú mať. Takže voľno. Tak poďme hrať. A to som mala chytiť? No vyššie nie, mal si to opluť. Aha, som nevedela. Ha, tuj. Ja sa mám zgrcať. Však si povedal, že mám opluť. Ty vole. Hraj. Jej, zase mi to padlo. No, si neposer. Nauč sa hrať. No konečne. Vieš mi povedať, prečo proste doteraz išiel ten bager a teraz ho totálne proste to úplne hore. A je to moja vina, není. Jupi, je mi tam, jupi. Dobre, Kinka. No jupi, sa radujem. No, máš chytať, vieš, že aj smečujem. Ľudia, akože proste to si nevšimajte, ja som chcel ukázať, ako sa to robí a on akože proste povedal, že pozeraj sa. Ako ľudia, pokračovanie bude v parte 2, ak chcete part 2, si to napíšte do komentárov a toto bude koniec tohto partu. Ak chcete ďalší part, tak napíšte do komentárov, hej, musíme sa opakovať a tam vlastne uvidíte, čo on na to povedal a čo potom spolu robili, takže ja sa s vami lúčim a zatiaľ čauky, ešte som mal rada, ak by ste dali like a odber na toto videjko.